No, čaute ľudia, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu a určite si teraz môžete všimnúť, že Braňo, prečo je ten zvuk tak nahlas? Lebo dnes ja budem strašne musieť počúvať kvôli tomu, lebo dnes mám novú stratégiu, ktorá možno vyjde, že budem kúkať len na Foxyho, lebo Foxy bude dnes najväčšie zlo na 4. noci. A na ostatných, náhodou ako na Boniovi a Čike, keď spravia kroky, tak rýchlo zaspiešním, že či náhodou nie sú okolo mňa. A u Fedio, keď sa zasmeje, tak nič nespravím, lebo keď sa zasmeje prvýkrát, je na začiatku. Keď sa zasmeje druhýkrát, je na začiatku, kde Čika je. Kde Čika akoby už ide na mňa útočiť. A keď sa ide po tretíkrát zasmiať, není v ale je, není v kuchyni, ale je na chodbe. A keď už zasmeje sa na chodbe, potom už je na kamere, kde ma bude chcieť zabiť. Toto bolo explanation, kamoši. Ja neviem, kamošov, to preto mám. Dobre, ideme na to. Bože, už veľa kecam teraz. Reálne, vy chodte spať, vy nebuďte jak ja, taký blbec, ktorý natáča asi už polnoci, ja neviem. Dobre, nastavíme kameru na ňo a budeme počuť. Akože keď spravia prvé kroky Bonnie a Čika, no to nič nespravím, zatiaľ nič. Potom nič nespravím kvôli tomu, lebo tí kroky oni vlastne len začínajú. Čakaj, mutnem. Ty už sa smeješ? Nie. On už je... Dobre. Nemíňať energiu. Dobre, toto už bolo po druhýkrát. Toto už bolo blízko. To bolo ďaleko. To už je po druhýkrát. Čakaj, sa pozriem, aby niečo nedostať ďalšie. To si až prdel. No to nejak to prežijem, dúfam. No to spravíte na čo? To je sas. Jedno je M a nikto sa nehýbe. Freddy, Čika, Bonnie. Nikto nič. Keď Foxy... Easy. OK, kroky. Dobre, 1 AM a za chvíľku už bude 2 AM. Kvôli tomu bol, že 90%, ja už to čítim. Mám na to nos. Dobre. Fox už poho. Kroky, dávajte. Stojať. Čakaj, počujem tam tie divné zvuky, že halabala. Teraz, hej. Stále, keď budú divné zvuky, tak stále sú blízko mňa. To sa nemôžem kúknúť. Dobre. Stále si tam. Hej. Ďalší krok, buď Čika odejde preč, alebo pôjde Bonnie. Stále ste tu? Tam Bonnie ešte prichádza. Ideš head?
posledný krát. Dobre. Foxy je v Chile. Kroky. Ďalšie. Foxy v Chile. Zatiaľ sa mi daj. O čo, to som si ani nevšimol. Ideš hed? Nie. Čakám na ďalšie kroky. Čauko! Ešte si odchádzaš, číka, bol by som sa posel. Kde je Freddy? Som si kanál už sem. Už asi išiel head. Neišiel. Foxy už sa chvíľku ide. Možno. Tu už je 3 AM. Dobre. Zatiaľ sa mi daj. Ideš head? Musím. OK, ideme. OK, už tu není. Freddy, ty si tu? OK. Ďalšie. Tak keď sa Freddy zasmeje, tak okamžite zatváram dvere. Čauko, prečo ťa nikto nemá ja? Dobre, ale zatiaľ sa mi fakt daj. 4 AM, bože, 4 AM na 34%. To sa mi, no už 43. To sa mi strašne páči. Ale Foxy to môže všetko posúť. Ideš head? Nie. OK. Head? Yes! Porazil som Freddyho. Len číka. Kamu ja mám 4 AM na 13%, to je zle. PDM! Teraz som počuť ťahala bala. Tak keď sa spraví bing bong, tak to už tu bude. Tak počuť bing bong kroky. Ale nejak prekvapivo není. Freddy, tu nemôžeš ešte raz, nie? Ty, jak tu si ešte raz? Kam ja som obklúčený.
No to nič, ja už nemám čo robiť. Prosím, Freddy, buď neskoro, prosím. Zdrž sa. Ešte mám veľa času, Freddy. Sme kamaráti a ešte máme veľa času, hej? Trochu počkaj si. Áno, ešte si spievaj. Áno, ešte si spievaj. Dobre. Yes! Kámo, yes! Halleluja! Ježiš, konečne yes! Ó, Bože! Ľudia, ďakujem vám za pozeranie. Konečne yes! Ľudia, fakt vám ďakujem za pozeranie. Ďakujem za pozeranie, ak trpím. Dúfam, že sa vám video páčilo, bo teraz to už musím ísť spať. Dajte like a odber a čaute! Whoop! A dajte odber aj na kanál Kevin Play, ale vyhľadáte ho tak, že napíšete Kevin Taylor VR. Nájdete toto tu video s názvom Kevin Taylor VR. Kliknete na profil a tu vidíte, že tu dačo chýba. Dajte odber a kľudne dajte tam aj zvonečok, lebo nechcete prejsť o žiadne druhé video.